Skener terapia je nová technológia budúcnosti, vytvorená v 70. rokoch minulého storočia pre kozmonautov v Rusku. Je to forma elektroterapie, ktorú poznáme a využívame v klasickej medicíne po stáročia. Skener technológia je jedinečná a inteligentnejšia, pretože dokáže komunikovať s centrálnym nervovým systémom cez nervové reflexné oblúky a zároveň ovplyvňuje autoregulačné centrá cez sympatikové a parasympatikové vlákna. Výsledkom je nielen dočasné zlepšenie bolesti, ale cez zmenu autoregulácie dáva telu šancu nastoliť novú úroveň adaptácie, čo znamená fungovať efektívnejšie, skrátiť dobu rekonvalescencie a urýchliť hojenie. Skener terapiou trénujeme adaptáciu k flexibilite, čiže k ideálnemu prispôsobovaniu sa na zmeny. Som internistka a tejto technológii sa venujem 22 rokov. A toto je moja odpoveď nervového systému na skenerovský impuls.